Ráno nahlas. Ranný podcast spravodajského portálu Aktuality.sk. Je to veľký suverén, naozaj aj z rôznych bývalých funkcionárov, prípadne politikov, o ktorých si ľudia môžu myslieť, že sú do seba nejakým spôsobom zahladení, tak Ľudovín Makovič nie aj v tomto, aj jeho akosi zahladenosť do seba a viera v jeho schopnosti prekračuje tieto vlastnosti u kohokoľvek, koho by som videl. Tak takto vidí hlavného hrdinu svojej najnovšej knihy Kajúcnik, reportér Aktualít Martin Turček. Aký je teda Ľudovít Mako ako človek? Prečo si jeho osud vôbec zaslúži knihu? A dá sa jeho slovu veriť? V Ráno nahlas na to odpovie Martin Turček. Veľa trestných činov sa Ľudovítovi Makovi ako spolupracujúcemu svedkovi podarilo odhaliť, ale to neznamená, že mu nutne treba veriť každé jeho slovo a rozhodne to neznamená, že vypovedal naozaj o všetkom, čo vie, o všetkej svojej trestnej činnosti. No a kde berú Ukrajinci ešte aj po vyše 9 mesiacoch krvavej a brutálnej ruskej agresie odvahu a silu sa brániť? Čomu veria, čo potrebujú a aký má zmysel im materiálne i finančne pomáhať? Téma pre Martina Poliačika, tentoraz v úlohe zástupcu riaditeľky ukrajinskej kancelárie Globseku. To, čo by malo byť náplňou našej práce, je podať správu vždy o tom, že čo sa aktuálne na ukrajinskej strane deje, aby nepoľavoval záujem západného sveta o masaker ukrajinských žien, mužov, detí a starcov, stareniek. Počúvate Ráno nahlas. Pekný deň a pokoj v duši praje. Braň Robšinský. Počúvate podcast Ráno nahlas. Hľadáte ešte darček pod vianočný stromček? Darujte svojim blízkym pútavé čítanie v knihách od autorov z redakcie Aktuality.sk. Vybrať si môžete s titulov Obyčajný Matovič, Homo vulgaris, Slovenská mafia, Jedna svieca stačí, alebo z našich knižných noviniek Ešte sme nezomreli a Kajúcnik. Navyše kúpou knihy z nášho e-shopu podporíte aj tvorbu dôveryhodnej žurnalistiky. Ako bonus môžete k 6 a 12 mesačnému predplatnému získať zľavu od 25 do 50% na všetky naše knižné tituly. Kliknite na e-shop Aktuality.sk. Na Ukrajine zúri už vyše 9 mesiacov brutálny krvavý konflikt, ktorý vyvolalo Rusko, keď na Ukrajinu vo februári vpadlo a jeho koniec je stále v nedohľadne. Otvorené zostávajú otázky, čo bude s Ukrajinou potom. A ako vlastne sa vyrieši jej osud. Aktuálne tam začala pôsobiť aj prvá slovenská organizácia, teda Think Tank Globsec. A ako zástupca riaditeľky tam pôsobí a vrátil sa teraz z Ukrajiny bývalý poslanec parlamentu Martin Poliačik. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vrátil si sa z Ukrajiny. Čo si tam videl? My sme absolvovali počas 2 dní v Kyjeve sériu stretnutí naozaj na najvyššej úrovni a prijali nás podpredseda vlády pre regionálny rozvoj, podpredsednička vlády pre európsku integráciu a prijal nás generálny prokurátor, samozrejme pán Jermak, čo je šéf prezidentskej kancelárie a minister financií a dalo by sa menovať ďalej. Takže prvá vec, ktorá bola pre mňa veľmi pozitívnym dojmom, bola vlastne tá úroveň, na ktorú sme sa okamžite na našej prvej takejto ceste za Globsec Kyjev, za našu novú pobočku, dostali. Druhá vec, ktorá podľa mňa bola veľmi prínosná, bolo to, že to nebolo iba vyjadrenie vzájomného rešpektu a takéto potlapkávanie sa po pleciach, že dobre, tak my sme sem prišli a vy ste nás videli, ale väčšina tých stretnutí bola veľmi obsažná, čo sa týka informácií, ktoré sme sa tam dozvedeli, ale zároveň z mnohých prišli mnohé nápady na konkrétne spolupráce, na základe ktorých by sme v budúcnosti mohli dosahovať merateľné a konkrétne výsledky. Napríklad? Napríklad, keď sme boli v kancelárii ombudsmana, tak nám navrhol, že v rámci jeho pravidelných ciest na novo oslobodené územia by sme sa mohli týchto ciest zúčastňovať. To znamená, že by sme mali možnosť nielen ostať teda v relatívne bezpečnom
Kyjeve, ale po vyhodnotení všetkých bezpečnostných rizík, ktoré robí samozrejme ukrajinská armáda a tajná služba, tak keď bude mať kancelária ombudsmana zelenú, že na tieto územia môže ísť, napríklad teraz samozrejme chodia do Chersonu, tak budeme mať možnosť sa ako účastníci týchto ciest priamo na tieto miesta dostať aj my. Trošku pripomína taký ten príbeh, keď vlastne sa pozývali pozorovatelia na odkrývanie hrobov v Katyni, čiže niečo mapovať ako keby tú situáciu. Hej? Tak odkrývanie hrobov, tam tiež Slovensko má svoje zastúpenie, lebo bola expertná skupina v Ukrajine, ktorá pracovala vlastne na spracovaní ľudských pozostatkov v masových hroboch, tak aby bolo možné perzekuovať agresorov, ktorí tieto zločiny spáchali. Tam už nejaká spolupráca medzi ukrajinskou a slovenskou stranou existuje. To, čo by malo byť náplňou našej práce, je jednak podať správu vždy o tom, že čo sa aktuálne na ukrajinskej strane deje, aby nepoľavoval záujem západného sveta o masaker ukrajinských žien, mužov, detí a starcov, stareniek. A zároveň na tých novo oslobodených územiach bude najväčšia potreba obnovy, rekonštrukcie a jednou z našich misií vlastne v rámci toho ukrajinského zastúpenia Globseku je nachádzať priestor pre aj slovenské, aj európske firmy, ktoré majú záujem pomôcť a nachádzať priestor, kde by konkrétne a merateľne pomôcť mohli. Aby to nebolo iba o tom, že niekto vyjadrí potrebu pomôcť, ale nenachádza na druhej strane nejakú štrukturovanú odpoveď, tak my budeme mapovať to obrovské územie a nachádzať priestor, kde by napríklad slovenské firmy alebo organizácie, ktoré pomôcť chcú, mohli tú pomoc skutočne realizovať tak, aby bola plnohodnotná a prinášala pridanú hodnotu. Hovorím, už je to vyše 9 mesiacov a stále to nemá konca. Ako si vnímal to odhodlanie Ukrajincov, alebo sú tam už nejaké otázky a pochybnosti o tom, že kedy to skončí, ako to skončí, alebo stále ten odpor trvá? Práve, že jedna vec, ktorá bola takmer prierezová medzi všetkými tými stretnutiami, ktoré sme zažili, bola absolútna istota o tom, že oni tú vojnu vyhrajú. Tam ako keby nie je pochybnosť a samozrejme, že to, čo sme my zažili, je istým spôsobom bublina, lebo sme vlastne mali stretnutia s reprezentantmi aktuálnej moci a musia nejakým spôsobom aj oni vyžarovať ako keby tú istotu, že sú na dobrej ceste. Ale napríklad, keď to porovnám s tou mojou poslednou cestou, keď som tam bol v septembri, a to bolo v čase, keď vlastne akurát začala tá ofenzíva hore v Charkivskej oblasti, tak dnes na základe skúseností z oslobodenia tej veľkej plochy zabratého územia, z ktorej sa podarilo vlastne ruskú armádu vytlačiť a na základe toho, že no takto, že nemôžem strašne veľa vecí ešte povedať, pretože my sme mali stretnutia za zavretými dverami aj s štátnym tajomníkom ministerstva obrany, aj so šéfom ukrajinskej rozviedky a mnohé veci, ktoré nám povedali, ešte dnes nie sú zverejniteľné. Ale celkový dojem, ktorý som z nich mal, je taký, že veľmi aktívne pracujú na technológiách a postupoch a testujú ich v reálnom čase, na základe ktorých majú pomerne veľkú istotu, že vedia vlastne narúšať logistiku, zásobovanie, rozmiestňovanie ruských síl ešte predtým, než sa reálne im podarí vlastne dostať ku frontovej línii a že v dohľadnej dobe budeme znovu vidieť nejaké výsledky toho, že ani v zime oni nechcú spať a že chcú ukázať, že ten cieľ dostať všetky ruské síly až za hranice medzinárodne uznanej Ukrajiny, to znamená pred rok 2014, je nielen možný, ale aj realizovateľný. No, je december a tou aktuálnou otázkou vlastne aj stratégiou Ruska je Ukrajinu zničiť alebo teda zlomiť jej odpor energetický, to znamená rozbombardovať elektrárne a ďalšie centra, aby tam bola zima, chlad. Veď to priznáva aj samotná Ukrajina, že vlastne idú na 70% režim v niektorých oblastiach. Toto sa ako darí zvládať, ako to vnímajú a tá pomoc, ktorá prichádza, je dostatočná? Takto, že Ukrajina dostáva obrovské množstvo pomoci a keby jej dostávala ešte viac, mnohé z procesov, ktoré sú tam dnes naštartované, by mohli fungovať efektívnejšie, lepšie. Keby dostávali viacej zbraní, dokázali by
oveľa intenzívnejšie tlačiť tú frontovú líniu pred sebou a oveľa hlbšie zasahovať vlastne ruské logistické centra alebo veliace centra ďaleko za frontovou líniou. Takže je potrebné oceniť pomoc jednak zo strany európskych štátov, jednak zo strany Spojených štátov amerických, Británie a tak ďalej, Kanady. A tá je určite veľká, ale ak chceme vidieť výsledky v dohľadnej dobe, aj tá pomoc bude musieť byť väčšia. Ukrajinskej armáde stále mnohé technológie chýbajú a tú palebnú prevahu, ktorú na mnohých miestach stále vlastne ruská armáda má, je potrebné niečím vyvážiť. Buď inými typmi technológií, inými typmi prístupov, alebo jednoducho niečím, k čomu budú potrebné aj technické prostriedky dodávané zo západného sveta. A energetika? Pri energetike je to tak, že vyzerá to, že sme sa priblížili takému nejakému zlomovému bodu, kedy ruská strana s vysokou pravdepodobnosťou prestane mať zbrane schopné zasahovať ciele hlboko v ukrajinskom území. Ak informácie, ktorými dnes vlastne ja mám možnosť disponovať, sú správne, čo sa uvidí, tak nás čaká možno ešte 5, 6 do 10 vln takých, aké sme mali možnosť vidieť. A potom už Rusi nebudú mať možnosť vlastne strieľať na Ukrajinu a zasahovať ciele tými modernými alebo ničivými strelami, ktoré používajú dnes. Čo sa Ukrajincom darí momentálne robiť, je vlastne decentralizovať tú sieť tam, kde sa dá, nahrádzať vlastne veľké zdroje elektrickej energie menšími a všade vlastne spotrebu udržiavať iba na základných veciach. A mnohé časti Ukrajiny fungujú vlastne na striedavom zapínaní a vypínaní prúdu. Nevieme, ako to dopadne. Hej, podľa toho, ako dobre budú vedieť vlastne tí ruskí operátori namieriť a podľa toho, ako ukrajinská protivzdušná obrana bude schopná odpovedať na tú ďalšiu každú jednu salvu, ktorá príde, tak vlastne z výsledku každej tej jednej vlny bude jasné, že či bude možné tú kritickú infraštruktúru udržať v behu alebo nie. Ja chcem spýtať, že mi napadá pri striedavom zapínaní, vypínaní, tak to nemôžu fungovať, povedzme, isky na nemocniciach, alebo teda isky v nemocniciach. Či to môže mať aj takéto dopady, že budú umierať ľudia kvôli tomu, že sú v nemocnici a nemajú tam prúd? Stať sa to samozrejme môže. To, čo sme my videli, je, že ukrajinskej strane sa podarilo vyriešiť problém s nedostatkom palív, ktorý tam bol aktuálny ešte pred pár mesiacmi. Dnes aj benzínu, aj nafty je na Ukrajine dosť. A to sa využíva na vlastne zabezpečovanie alternatívnych zdrojov prúdu práve pre nemocnice alebo pre kľúčové budovy a tie sú napojené na záložné generátory. Takže my sme vlastne v rámci tej cesty s Globsecom doviezli na Ukrajinu tiež niekoľko generátorov, ktoré išli do Odesy, plus obrovské množstvo potravinovej pomoci. Myslím, že 3 kamióny išli priamo na miesto, aj nejaké lieky a vlastne zimné vybavenie pre aj dobrovoľníkov, aj civilov a myslím, že aj niečo pre armádu. Takže to, čo sa dnes deje, že vlastne existujú mnohé zbierky práve na malé a väčšie generátory, ktoré sú napájané na benzín alebo na naftu, tak to je niečo, čo môže významným spôsobom pomôcť vlastne Ukrajincom dostať sa cez zimu. Úplne na záver, tá kľúčová otázka môže byť aj tá, že ako bude Ukrajina vyzerať po vojne, keď sa vojna skončí, lebo vždy sa vojna musí skončiť. A obnova tej krajiny nebude lacná, pretože tá krajina je zničená. Však ju zámerne Rusko ničí a dramatickým, brutálnym spôsobom aj rozsahom. V hre sú teraz tie veľké pôžičky zo strany aj Európskej únie. Keď Robert Fico hovorí, že je to nezmysel, pretože Ukrajina nám tie peniaze nikdy nevráti, nebude schopná a prípadne ešte aj rozkradne. Mm-hmm. Aká je tvoja odpoveď? Zmysel tam posielať peniaze a skončia na dobrých miestach? Čo celkom určite zmysel nemá, je zaoberať sa slovami Roberta Fica. On ukázal, že nemá ani len predstavu o tom, ako dobre spravovať krajinu, v ktorej žije. Nie to ešte, aby mal morálne právo sa starať do krajiny, v ktorej by hájil akurát tak záujmy Ruskej federácie. Ja preruším, ale mi napadá, že nezaujímavé je, už si to niekto všimol a napísal, že Robert Fico, Luboš Blaha, ďalší spochybňovači toho prístupu k Ukrajine na Ukrajine nikdy neboli a tam neplánujú ísť. A Ukrajinci by mali byť radi, že tam nikdy neboli, lebo nie je príjemné týchto ľudí stretať. Každopádne, keďže Európska únia nemá vyvinutý dobrý systém grantov, jediné, čo môže poskytovať, sú pôžičky s rôznymi typmi plnenia, ktoré vlastne sú definované potom v procese podľa toho, ako každá tá krajina môže
alebo nemusí plniť podmienky, ktoré sú s tou pôžičkou spojené. To, čo dnes robíme akýmkoľvek spôsobom, keď posielame peniaze na Ukrajinu, je, že vlastne ochraňujeme aj svoje vlastné záujmy. Ako Európa, ako západný svet, ako Slovensko, ako všetky zúčastnené strany. To znamená, určite to nie sú peniaze, ktoré by boli vyhodené do vetra. Ďalšia vec je, že tieto peniaze sú naviazané na plnenie veľmi prísnych podmienok, čo sa týka reforiem, čo sa týka kompletnej zmeny štruktúry vlastne vedenia štátu, čo sa týka boja proti korupcie. Tie peniaze nie sú dávané ani požičiavané len tak. To, čo som videl za tie dva dni, ktoré som na Ukrajine teraz bol a čo budem s vysokou pravdepodobnosťou sledovať aj budúci rok, lebo ja vlastne od januára budem do Ukrajiny chodiť na 2 týždne každý mesiac, taký je plán, je veľmi kompetentné vedenie, ktoré na Slovensku, môžem povedať, že by sme na mnohých ministerstvách mohli závidieť. A ak toto nepoľaví, ak tá miera kompetencie, ktorú som tam teraz videl, bude pretavená aj do konkrétnych výsledkov, lebo samozrejme, že to nie je vždy isté, tak si myslím, že každá tá koruna, každé to euro je tam dobre investované a že keď sa reálne stane povojnová Ukrajina súčasťou európskej rodiny štátov, keď sa ukrajinský trh prepojí s tým európskym a takisto bezpečnostné záruky, ktoré zabezpečujú istú mieru komfortu, pohody a mieru v Európe sa prenesú aj na Ukrajinu, tak sa nám všetky tie peniaze, všetky tieto investície niekoľkonásobne vrátia. Toľko Martin Poliaček, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Kajúcnik. Tak sa volá najnovšia kniha môjho kolegu, investigatívneho reportéra Aktualít Martina Turčeka. Kniha opisuje osud asi najznámejšieho kajúcnika na Slovensku, Ľudovíta Makoa. Pripomeňme, že Ľudovít Mako bol za Roberta Fica roky riaditeľom kriminálneho úradu finančnej správy a z funkcie ho odvolal až minister financií Eduard Heger. Následne ho pre závažné podozrenia zatkla polícia a tak sa s neho stal jeden z najdôležitejších a najznámejších kajúcnikov. A práve o ňom s Martinom Turčekom budú nasledujúce minúty Rána na hlas. Ja ešte len pre poslucháčov vysvetlím, že necítiš sa zdravotne veľmi dobre a preto volíme túto formu telefonického rozhovoru vzhľadom na tvoju ohľaduplnosť ku mne a k ďalším kolegom. Ale poďme k téme. Prečo si vybral za tému svojej knihy Makoa? Ľudovít Mako ako funkcionár vždy vyčnieval a aj doteraz vyčnieva. Pre mňa pri výbere témy knihy bol vždycky najdôležitejší verejný záujem a akási kontrola. A verím, že Ľudovít Mako je človek, ktorého aj v tomto bode stále treba kontrolovať. Ľudovít Mako vyčnieval nielen svojim majetkovým prospechom z korupčnej činnosti, ku ktorej sa teraz priznáva, ale aj akousi suverenitou a bezškrupulóznosťou, ktorou tak robil. A to, čo som chcel v knihe ukázať, je jednak skontrolovať jeho činnosť, jeho majetky a zasadiť ako keby všetky tieto investigatívne príbehy do kontextu toho, akým Mako bol a stále dnes je človekom. Urobiť širší príbeh, ako len zistiť nejaké ďalšie odhalenie. Keď som čítal diskusie pod avizami na tvoju knihu na našej stránke, tak sa tam objavili aj také argumenty, že prečo propagovať udavača a prečo dávať priestor niekomu, kto nás okrádal roky a tak ďalej a tak ďalej. No ja viem, že ty si investigatívny novinár a rozhodne nerobíš žiadne ani PR, ani lifestyle články. Takže ako by si ty reagoval na tieto výhrady? No, čitatelia možno, že vnímajú trošku citlivo aj ten mierne kontroverzný názov kajúcnik, ktorý je trošku zložitý pri človeku, ktorý nie je naozaj skutočným kajúcnikom, ktorý by sa kajal, alebo ktorý by sa naozaj úprimne ospravedlňoval za svoje hriechy. A ten názov naozaj treba vnímať vo veľkých úvodzovkách a práve preto, že sa verejne Mako nazýva kajúcnikom, tak ja sa snažím skúmať, či kajúcnikom naozaj je a nemyslím si, že je. A nemyslím si, že táto kniha dáva hriešnikovi nejaký nemiestny priestor, ktorým on môže šíriť svoje myšlienky do sveta. Tá kniha má veľkú mieru kritického náhľadu, obsahuje množstvo kritických otázok a práve Ľudovít Mako svoj
prístup k mediálnemu priestoru uplatňuje úplne inak, ako by si mysleli ľudia, ktorým sa zdá toto ako problém. Pretože Ľudovít Makuš sa v médiách vyjadruje, robí rozhovory, ale robí rozhovory zjavne na témy, ktoré mu istým spôsobom vyhovujú, dotýka sa nejako trestných stíhaní svojich výpovedí, ale pre účely tejto knihy Ľudovít Makuš odmietol odpovedať na kritické otázky smerujúce na jeho majetky, na jeho väzby, na zvláštnych ľudí a tak ďalej. Čiže nie je to priestor, ktorému by sa on sám potešil, naopak zjavne to je priestor, ktorého sa istým spôsobom bojí, keď mu odpovedá. Čiže inými slovami konfrontuješ ho vo všetkých ohľadoch a nebola to žiadna kniha na jeho objednávku, ale skôr proti jeho vôli? Nechcem povedať tak natvrdo, že by to bola kniha proti jeho vôli, lebo tá kniha rovnako ako novinárske články má priniesť pravdu, má priniesť kompletný obraz, ale áno, vždycky si novinár tak trochu povie, že ak človek nemá čo skrývať alebo vie veci vysvetliť, tak pravdepodobne odpovie. Ak sa bojí do toho ísť, tak pravdepodobne čo skrývať má a naznačuje tým, že nakoniec aj tá kniha nie je v jeho prospech, ale nebola naopak motiváciou niekoho pošpiniť či očierniť, ale naozaj zistiť, aké podozrenia ešte okolo Ľudovíta Makuša existujú, konfrontovať ho s nimi. Bohužiaľ, on sa tejto konfrontácii vyhol a preto knihe zhrňam tieto podozrenia, na ktoré Ľudovít Makuš dodnes odmieta odpovedať. Už nie je ten funkcionár kriminálneho úradu, ktorého kontrolujeme z titulu funkcie, ale napriek tomu, že už je spolupracujúcim obvineným, ktorý odhalil nejakú trestnú činnosť, veľkou motiváciou k napísaniu tej knihy bolo, že si myslím, že stále existujú dôvody Ľudovíta Makuša kontrolovať ako bývalého funkcionára. No, ja ako novinár viem, že niekedy je dôležitejšie ani nie to, keď niekto nejakým spôsobom na otázky odpovie, ako to, keď niekto na niečo neodpovie, že aj to ticho a nechuť odpovedať o niečom vypoveda. Áno, a v tomto prípade ide naozaj veľmi výpovedné ticho na veľmi citlivé témy. A ako si vlastne túto knihu písal? To znamená, z čoho si vychádzal, aký bol spôsob tej práce, prípadne do akej miery si sa konfrontoval priamo osobne alebo mailovo či iným spôsobom so samotným Makom? Moja investigatívna práca v drvivej väčšine času, píšem články, pochádza z nejakých otvorených zdrojov, kde sa snažím všímať si zmluvy, majetky, majetkové priznania a podobné veci, konfrontovať ich s realitou a hľadať nejaké podozrenia. Aj pri práci na tejto knihe veľmi veľká časť práce založená práve na tomto a ide o snahu aj o hľadanie nejakých odhalení, ktorá myslím si, že prišla, teda respektíve prišli tieto odhalenia, ale v knihe už človek hľadá trošku širší kontext ako len v nejakom článku, ktorý prináša odhalenie, preto táto kniha obsahuje také oveľa všeobecnejšie otázky ako len čo je podozrivé a teda sa zaoberá tým, aký je Ľudovít ako človek, či je skutočne kajúcnikom. A k tomuto sa už nedá dospieť z nejakých verejných zdrojov, obchodných registrov, katastrov a podobne. Čiže informácie k tejto časti knihy pochádzajú z desiatok osobných stretnutí s ľuďmi, ktorí boli blízko alebo ešte sú stále blízko Ľudovíta Makuša. A moja snaha konfrontovať sa s ním, myslím, že bola relatívne veľká, napriek tomu ostala dosť nereflektovaná. Posielal som mu viaceré e-maily, kontaktoval som sa s jeho advokátom, dokonca, keďže som viackrát navštívil jeho rodnú obec Jelenec, aj som ho tam stretol a mal som šancu sa s ním rozprávať, ale iba off record, čiže čokoľvek, čo by povedal, tak sa v knihe nemôže objaviť. Ty už sám si povedal, že podľa teba Mako nie je skutočný kajúcnik v tom až náboženskom slova zmysle alebo mravnom. Dodám, že vlastne to je názov taký ľudový pre spolupracujúceho sveta, kde je to niečo za niečo, že on vlastne vymieňa istú mieru svojej beztrestnosti alebo zníženia trestu za informácie, ktoré poskytuje. A tam sa práve chcem spýtať, čo sa možno, alebo určite pýta mnoho poslucháčov, bude sa pýtať mnoho čitateľov. Dá sa Makovi veriť v tom, čo vypovedá? Je to dôveryhodné, o čom hovorí a čo vlastne sa poskytuje ako svedectvo či ďalším ľuďom, ktorí na základe jeho výpovedí čelia nejakým trestným konaniam a stíhaniam? To je veľmi ťažká otázka. Na začiatok asi ako kontext je dôležité si uvedomiť, že Ľudovít Makuš ako osoba v minulosti a dlhodobo nebol dôveryhodná osoba a veľmi často klamal, čiže jeho tvrdenie je určite potrebné podrobovať nejakému kritickému náhľadu. Na druhej strane to, čo tvrdia orgány činné v trestnom konaní, že svedok, ktorý očakáva výhody za svoje výpovede, má skôr motiváciu hovoriť pravdu, aby tie výhody získal, ako klamať,
na čo keď sa príde, tak nielenže o výhody príde, ale ešte sa vystavuje trestnému stíhaniu za krivú výpoveď. Myslím si, že veľa trestných činov sa Ľudovitovi Makovi ako spolupracujúcemu svedkovi podarilo odhaliť, ale to neznamená, že mu nutne treba veriť každé jeho slovo a rozhodne to neznamená, že vypovedal naozaj o všetkom, čo vie, o všetkej svojej trestnej činnosti, prípadne o všetkých prospechoch, ktoré z tejto trestnej činnosti dostal, čo naznačujú aj viaceré rozhovory s ľuďmi, ktorí predpokladajú, že Ľudovít Mako si zďaleka nezarobil len nejakých 600 000 eur, na ktoré odhaduje svoj majetok, ale išlo o rádovo, naozaj rádovo vyššie sumy. Čiže ešte skrýva temné tajomstva? Je to veľmi pravdepodobné. Z tvojho osobného pohľadu, teda aký je Ľudovít Mako ako človek, ako by si ho charakterizoval? Je to veľký suverén, naozaj aj z rôznych bývalých funkcionárov, prípadne politikov, o ktorých si ľudia môžu myslieť, že sú do seba nejakým spôsobom zahladení, tak Ľudovít Mako vyčnieva aj v tomto, aj v akosi zahladenosť do seba a viera v jeho schopnosti prekračuje tieto vlastnosti u kohokoľvek, koho by som videl, čo zároveň neznamená, že by bol neschopný. On nejaké schopnosti má, keď by sa v minulosti rozhodol ich použiť pre nejaký dobrý účel, tak si myslím, že by z neho kľudne mohol byť významný človek v pozitívnom slova zmysle. Bohužiaľ sa svoje schopnosti rozhodol používať práve pre opačný účel. Rovnako ide o človeka, ktorý má, povedzme, že zaujímavý temperament, pretože nikdy inokedy som sa nestretol v kontakte s verejným funkcionárom s tým, aby ma niekto poslal do ríti, alebo mi ako novinárovi posielal ako odpoveď na novinárske otázky nejaké smajlíky. Vyjadroval sa na záznam pri nejakom rozhovore z minulosti, ako niekoho, poviem to, vyhodí z okna, ale povedal to inými slovami a tak ďalej. Ide o človeka, ktorý má okrem toho teda, že má zaujímavé majetky, zaujímavú históriu a že sa vyskytol v obrovskej korupcii, ide o človeka, ktorý je naozaj zaujímavý aj svojou povahou a možno aj tým, ako si s takouto povahou dostal do nejakej oficiálnej štátnej funkcie, kde ľudia skôr očakávajú ľudí v oblekoch, ktorí akože trošku prehnane povedané prehopli pravítko a nie ľudí z povedzme, že štvrtej cenovej. Že cholerik, ale čo viem, tak tá jeho nezvládateľná povaha tak trochu ho vlastne dostala tam, kde dnes je, že vlastne celé to začalo tým, ako sa správal takýmto cholerickým spôsobom k jednej úradničke a to potom viedlo k nejakému jeho stíhaniu a podozreniam. Áno, no zároveň okrem týchto vlastností si vie ľudí nejakým spôsobom často aj získať. Kým človek nevidí tú jeho cholerickú stránku, ale vidí jeho stránku akejsi bezprostrednosti a priamej komunikácie, ktorá je svojím spôsobom aj priateľská, tak sa vie dostať k ľuďom, ktorí mu v budúcnosti nejakým spôsobom prospejú a takto stúpať po akomsi rebríčku. A ľudia, ktorí s ním neriešili nejaký podozrivý biznis, ale ktorí boli jeho bývalí kolegovia, tak ho častejšie vnímajú skôr pozitívne. Ďalšie detaily nebudeme prezrádzať, je na čitateľoch, aby si tvoju knihu kúpili a sami k ním prišli a prečítali si ich. Toľko môj kolega, autor knihy Kajúcnik, Martin Turček. Ďakujem ti za rozhovor. Ja ďakujem veľmi. Počúvate podcast Ráno na hlas. Tak a to už je z dnešného Rána na hlas skutočne všetko. Pekný deň a pokoj v duši praje, Braň Robšinský. Všetky podcasty z spravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách. Všetky podcasty z spravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.